Ahojte, moje meno je Patrik Popelič. Niektorí ma môžete poznať aj pod prezývkou Tajši. Som spoluzakladateľom blogu mladýpodnikateľ.sk, kde motivujeme ľudí a dávame im rôzne tipy, ako začať podnikať. Zároveň mám stránku na Facebooku Tajši motivátor začínajúcich podnikateľov. Budem rád, ak sa tam pridáte. Podnikám od roku 2013. Prevádzkujem e-shop tajšifolie.sk s polepovými foliami na zmenu farby aut a rôzneho príslušenstva. Na obrázku môžete vidieť mňa spolu s mojím e-bookom, ktorý som nazval e-shopovač. Sú to také základné tipy pre e-shopy. Nedávno som vytvoril web s rovnakým názvom e-shopovač.sk, kde si tento e-book môžete stiahnuť. A na tento web budem postupne pridávať články, videá s rôznymi tipmi pre e-shopy. Je to taký sprievodca pre e-shopy od tvorby cez propagáciu až po zarábanie peňazí. Dnes som si pre vás pripravil krátku prezentáciu z časti príprava e-shopu pred spustením a dám vám niekoľko tipov k stránke o nás. Stránka o nás môže obsahovať napríklad príbeh, ktorý by mal byť reálny, v žiadnom prípade by nemal byť vymyslený. Na úvod môžete popísať problém, ktorý ste mali, ako ste ho napríklad vyriešili a prečo ste sa vlastne rozhodli podnikať v tejto oblasti. Ukážem vám, ako vyzerá stránka o nás na mojom e-shope. Toto je môj e-shop tajšifolie.sk a moju stránku o nás som nazval Prečo my a obsahuje vlastne 3 podstránky. O nás je vlastne príbeh, kde rozprávam svoj problém, ktorý som mal. Kúpil som si vlastne prvé auto a chcel som na ňo nalepiť fóliu. Neskôr som ho predal a kúpil som si druhé auto a na ňom som si vyskúšal môj prvý celopolep. Tu pridávam aj odkaz na video. V tejto časti popisujem, ako som sa vlastne dostal k podnikaniu a kedy som pochopil, že potrebujem e-shop a nakoniec som uviedol, čo sa mi vlastne v priebehu môjho prevádzkovania e-shopu doteraz podarilo. Nakoniec som tu ešte uviedol vlastne také bio o autorovi, kto som v skratke a čo vlastne robím a plus fotku, aby si ľudia vedeli vlastne spojiť moje meno aj s tvárou. Druhá možnosť stránky o nás je vytvoriť stránku prečo si kúpiť produkt. Keďže ja predávam fólie, tak som nazval túto stránku prečo si kúpiť fólie. Ale môžete to nazvať kľudne aj inak, napríklad hlavné výhody nášho produktu. Čiže na tejto stránke by ste mali uviesť hlavné výhody, prečo by ste si ho napríklad vy sami kúpili a nezabudnite zdôrazniť prínos pre zákazníka. Toto je veľmi dôležité. Teraz si ukážeme, ako vyzerá táto stránka u mňa. Takže toto je moja stránka prečo si kúpiť fólie. Nazval som ju aj hlavné výhody fólií. Čiže keďže mám rôznych zákazníkov, majú rôzne dôvody na kúpu tejto fólie, tak som ich takto podelil. Niekto môže vlastne kupovať fólie kvôli ochrane svojho laku, pretože ho má nový a nechce, aby sa mu poškodil. Niekto môže chcieť prekryť týmito fóliami škrabance alebo hrdzu a niekto chce vyniknúť na tuningovom zraze
A keďže nepredávam len folie na zmenu farby, ale aj folie na svetla, opäť som to tu popísal podobne. Vlastne kúpou fólií môžu si zatmaviť svetla, zmeniť si farbu, alebo napríklad ochrániť si svetla pred kamienkami. A zároveň niekto môže chcieť, aby po preleštení svetlometov mu vydržal tento efekt čo najdlhšie, tak po nalepení fólie mu to vydrží určite dlhšie. Tretia možnosť na stránku o nás je vytvoriť vlastne stránku, na ktorej uvediete hlavné výhody vášho obchodu. Čiže ako máte vlastne konkurenčnú výhodu. Čím sa odlišujete od konkurencie? Aká je vaša pridaná hodnota? Tieto body vám vlastne možno nenapadnú hneď na začiatku všetky. Ale postupne, ako budete prevádzkovať svoj e-shop, vám napadnú ďalšie a ďalšie body a preto je dôležité túto stránku postupne doplňať. Teraz si ukážeme, ako vyzerá táto stránka u mňa. Takže toto je moja stránka, prečo si vybrať náš obchod. A jeden z dôvodov je napríklad, že tovar, ktorý mi príde, vždycky vyskúšam a až potom ho môžem poslať zákazníkovi. Pretože nechcem predávať niečo, čo nie je dobré. Musím mať v tom istotu. A ako ďalšie som tu uviedol takú pozitívnu referenciu od jedného z fanúšikov na mojej stránke. Dobre to pôsobí vlastne na tých zákazníkov, keď vidia pozitívne referencie. Ďalej tu uvádzam napríklad rýchlosť posielania týchto objednávok. Častokrát posielam objednávky ešte v deň, kedy ich dostanem. Keďže ich posielam až po obede, tak niekedy aj tie, čo prídu neskôr ako po 12. sa mi podarí odoslať ešte v ten istý deň. Vy to vždycky prispôsobte tie body podľa vašich výhod. Výhoda ďalšia je mať tovar skladom. Ľudia radi nakupujú tovar, ktorý je skladom, pretože sa čím skôr dostane ku nim. Ďalšia výhoda môže byť blog, písanie blogu. Ľudia radi čítajú články, prináša to návštevnosť na váš web alebo e-shop. Ďalej je dobre spomenúť napríklad, od akej hodnoty posielate objednávky zdarma, kedy zákazník neplatí to poštovné. Moja ďalšia výhoda bola napríklad, že posielam zákazníkom vzorku zdarma, ak sa nevedia rozhodnúť, či tá farba sa zhoduje s tým, čo oni chcú alebo nie, tak si môžu objednať odo mňa vzorku folie zdarma. Takže toto je posledný slajd z tohto môjho prvého videa. Ďakujem vám za vašu pozornosť. Som rád, že ste vydržali pozerať až do konca. A tu vám pridávam niekoľko odkazov na záver. To je vlastne odkaz na môj Facebook fanpage, tajší motivátor začínajúcich podnikateľov, odkaz na môj e-shop, ďalej na stránku e-shopovač.sk, kde bude zverejnené aj toto video a zároveň aj ostatné články tam nájdete, odkaz priamo na e-book, ktorý si môžete stiahnuť a taktiež dávam do pozornosti náš blog Mladí podnikatelia, kde nájdete množstvo zaujímavých článkov o podnikaní. Takže ďakujem a majte sa. Do skorého videnia.